Čaute, ahojte ľudia, vítam vás po dlhom čase u ďalšej hororovky zo série Fears to Phantom. Tentokrát tu máme Carson House, ako som vám slúbil. Je to tretí diel v tejto sérii a môžeme sa do toho rovno pustiť. Takže epizódy a teraz máme Carson House, sme hrali Home Alone, Norwood Hitchhike a Carson House teraz ideme hrať. Ešte sa mi zdá 2 sú dokonca, alebo koľko, neviem presne. Dáme si novú hru, čiže Fears to Phantom epizóda 3. Carson House, september 24. Moje meno je Noah, mám 28 rokov, som muž, hráme za muža, ok, a som z Midwest. United States! Dobre. A nemám žiadne nápady, neviem prečo toto posielam, ale dúfam, že tento príbeh bude príučkou. Toto sa stalo, keď som mal 18, ale pamätám si to ako včera. No, to je klasická hororovečka. For a little background, čiže do minulosti. Jeho tatko bol, alebo náš tatko bol proste nejaký typek, čo predával domy zrejme. A stal sa s každým kamarátom, s jeho klientmi. OK. Jeho dňa prišiel, že má pre nás malý job cez víkend, aby sme si asi nepohonkávali, aby sme nehrali furt na počítači. Čiže jeho starý klient išiel preč. A všetko, čo potreboval, aby sme mu strážili domček, budeme strážiť. A ten týpek robil v nejakej lokálnej media company. OK. A 100 euro! They told me that man would pay. Dám mu 100 euro za to, aby mu urobil všetko doma. Kámo, a ja chcem takéto roboty. Zobral som to a tešil som sa, dobre. A urobí tam nejaké úlohy. Pick you and my pocket came from. OK. Zobral nás tam táto. Tu už ako hráme? Asi sme niekde v práčovni, asi čakáme na tatka. Musíme tu zrejme staknúť a nič. Ale taká grafika, to je pixelovaná, hnusná škarda. Čo toto? Nič, 3 bodky. Nič, 3 bodky. Nejaké dvere sú tu ešte. Dole. Ideme do sklepu. Do hici? Nemáme tu fajčiť. Ani vlastného? Nie, čo sme? Poďme to otvoriť. Čo? Čo sa deje? Nič nás... Mušky? Okay. To sa mi nejak nelúbi. Čo toto? Pane? Čo tu robíte? Pochlastávate? Bleach. Čo? A čo? Čo potrebuješ? Bude zlatý? Haló, zobuď sa. Á, klasická hororovečka, bol to iba sník. Čo? You still think that you can do this? Akože spinkať? Roy mi volal, že fejkové kľúčky by mali byť pod rokom. Dobre. Je to v backyarde. A má zamknuté a nikoho nepúšťa dovnútra. A musíme dať svoj riť do roboty. Tatko, si istý, že toto je fakt dobrý nápad? It was nice neighborhood, bolo to pekný neighborhood. Aha, we had to get... A on hovoril niečo také náhodou...
Kádička. Že by to mal byť nejaký fake key. Fú, tu je nejak veľa dverí, neľúbi sa mi to. Tuto je nejaký rok, ne? O! Fake rock? Fú, sneak nejaký. No, dobre, ja som myslel, že toto bude. Nejaká búda tam bola. No a ideme radšej. Čo taká hnusná muzika tu ide? Sme akože odomnutí. I had to pee. Musím sa ísť vychcať. Akože kam? Poďme skúsiť hore. A je bolo o dosť väčšie. O. Chcacie miesto? Ja môžem pohybovať, ak budem šťať. Ups. Mr. Carson nebude toto mať rád, tak mu toto poriadne pochcíme, aby vedel, že sme tu boli. Môžem ešte? Tak dáme dole. Trošku mi to pochceli. No aby som zase teda to nepohol. Escape. A s kým si to tu píšeme? Thank you for taking up the job. Toto. Niekto nám píše? Mr. Carson. Evelyn Cooper, niekom si tu píšeme. Brdo Nemôžem poslať. My bad, it's Troy. Dobre. Dobre. Oh no problem, Mr. Carson. He is my dad. Dobre. Teraz čo máme? Probkávať. Príjemné miesto. Ukáž. I wouldn't have asked anyone if it wasn't... Zake? To je Zake. Boys been sigly. Nie, že tu nebude nejaký debil, ktorého sa budeme musieť chovať. Že tu nebude nejaké decko. Jakže couldn't open the door. Že tu nič neschováva. On to tu má iba tak zabarikádované. Mr. Carson office vyzeral ako dobrý spot na robenie. Počítač tu má niekto. No, nebol to ten čas. You are a lifesaver. My sme jeho záchranca. Speaking of, I wanted to remind it's in time. Jaj, to je pes! Musíme ísť do... Jaký kus kokota? S prepačením, toto vypípame. By si dal... dog food do pivnice. Ja osobne psa mám. A máme to... pekne... vnútri. A nemusím behať do pivnice, potom jak debil. To je ten pes? Asi hej. Roy Carson predsa len v tej média hovoril. Možno tu točí porničko. Není tu nejaký flashlight? A nič také tu není, že by som si posvítil. Nie. Nožičky 3. Môžu si s nimi. Basement was little too dark. Takže musíme predsa nájsť. Ale poznáš. Storage room upstairs. Tam sme boli. Storage room. To znie, keby tu niekto s nami bol. To je táto, ne? Tu sme boli. Jo. Nie. Toto bolo aj v tom dieli, kde sme boli v Norwood Hitchhike. Toto je jeho krásny.
Jo, smrtiel wet clothes. Môžem? Nie. Nie. Oh no. Oh no. A kde je tá baterka? Oh! Baterka. Nejaká izba. To asi bude naša. Nejaká ostrovská. No tak poďme na to. Kde bol ten basement? To nebolo, to bolo tuto niekde, že? Vstupek. Jo. Hľadáme dog food, čiže predpokladám, že nejaký sakel alebo konzerva. Konzerva, hej. OK, a kde mu to mám dať? Von mapsa? Jo, tu vlastne bola tá oná, Budoš. Doge! Fujal, tá muzika je hnusná, čo tu. Dúfam, že to budete počuť v nahrávke. Počkaj, tu bol niekde otvárač, presne. Asi to musíme si položiť. Hold RBM to use. Jako? Keho? Čakaj. Jak to mám použiť? Nie, miesto buglo. Hold RBM to use. Jaj! Takto! Som nepochopil, však ja som úplne spomalený človek. Tak, mňamina, vyzerá to úplne top. Prepáč, Dodge. Trošku mi to padlo. Carson, jak tam má napísané, jak v Flandersovi. Ahoj. Tu si to zožer, debilko. Tu k tebe asi budem chodiť schovávať. Dobrú chuť. Som jak keď mal Flanders z Simpsonovcoch popísané na všetko, má Homer mu to vždy bral. No, čo teraz? Čo aj ako? Roy Carson nám píše. Hey kid, here the world to your computer. Nejaký computer kid, my sme zrejme. A má nejakú po nás. Jeho... To čo bolo? Fuj. Prosím, máme ísť niečo na počítači robiť? Dúfam, že sa mi len bugla hra a preto som počul. Čiže máme ísť... Dobre, musíme ísť robiť na počítači niečo. Tak poďme na to. Čo ešte píšem? Dobre, to si nemusel. Dúfam, že nám pojal. Tak jaký má password, to si nepamätám. Ale Carson 53 5387. OK. Ale Carson. To je super heslo. Ale Carson 5387. Yes! Sme vo vnútri. Ladies and gentlemen, we got them. Dobre, čo máme robiť? Oh no. Čo še štáľo? Čo tu máme s tým robiť? Že mu to tu nejako celé nefunguje, hej?
O! Downloadíme nejaký random antivírus free. Sťahuj. Tak zatiaľ, kým skenujeme náš krásny počítač, tak vás poprosím, ešte dajte like a subscribe na toto video, pokiaľ sa vám ľúbi a chcete viacej videí z série Fears to Phantom a iné hororovky. Tak máme tu krásne pekne, antivírus sám stiahuje. Čo sa stalo? Tak toto akože keď takto je ľahké, kebyže takto ľahké to bolo, tak toto robím každý deň, takéto. No dobre. Trojhoské, no jasné. Tak gotovo. Oh no. Viete, ako youtuber i čo? No jasné, Srbsko, Mexiko. Nej, ultravy teraz robím. Bahrajn. Dobre, už stočilo. Čiže kúkneme ten moment. MB night mode. Ups. Zatiaľ všetko safe. Sa mi nezdá iné. IKR, just had čiže mali sme ten dream. A čo, o čom bol? Niečo ide. Niečo ide na telke, dobre. Ale dá nám nájsť tip, keďže sme to dokončili, OK. Môžeme ísť. To rici, no dobre. Počkaj, kde som dal batériu? No to je jedno, batériu nebudeme potrebovať už. Dúfam. Že keby nejaký vajcožrút mi teraz vyskočil na mňa. Dobre, poďme. A čo máme? Televíziu zapínať. Na ktoré boha živého to čo, to je moja frajerka, ale čo, to je boha živého to čo mi dáva pána boha? To čo, jak ich máš overdiš, no žena, ja už sa s toho nebavím, asi ty už my už asi nejsme svoj, ty vole. Čo? Dobre, môžem to nejak vypnúť? Pustíte ma o toto. Jeffrey Mas, Jeffrey... Sometimes, Jeffrey niekedy Jeffrey. Pustíte ma! Programátor Fears to Phantom, toto je potrebné pozrieť? No pane bože, vďaka, že... Toto hrozné musím byť. Čo vlastne tuto? Jaj, to je z druhého uhlu. Musíme ísť musíme niečo kúpiť. Ranč. Dobre, poďme. Čím skôr z tohto domu vypadneme, tým lepšie. Je tu nejaký prostriedok? No, ty s tebou sa už nebavím spíš, akože. Also I think we should okay. Tell me that to my kid. Okay.
No, but you're missing... No, ty sa poseri, ja už sa s tebou nebavím v živote. Jaj! No, ľudia, prepáčte, ja som trošku dlho hľadal a až teraz som si uvedomil, že musíme ísť po cache, ktorý je v jeho nightstande, čo bola tá izba so smradlavým oblečím, čo je vraj. Ja som si to až teraz všimol, keď som... No, to je jedno. Môžem otvoriť dvere? Tak. Cache. Cache. Dobre. Toto som si akože najprv dohnal. For your trouble, get something for yourself. OK. Teraz už môžeme ísť do tejto garáže. You can take Alex. OK, ja som vedel, že k niečomu nám bude tá garáž. It's outside the garage. Počkaj, že teraz som obehol garáž 3-krát a tam nebolo nič. Nehovor mi, že... No jasne, že on je úplne vzadu. Otočený rovno, aby sme sa s tým nemuseli serinkať. Ktorého stranou je oné? Asi pomeď proste iba. Ting. Zrejme žiadna cutscena, tak asi na druhú stranu. Jaj! Poďme. Červené svetlo zhasli, Max Verstappen! Dobre, poďme. Sa nebojím mŕtko. A nechcem zomrieť, debilko. Poďme. Cutscena. OK. Poďme. Teda, kúpiť niečo. A žena. Dobrý deň, mademoiselle. Prepáčte, trošku máš krapka v ridelku. Poďme za to ženou. Žena, kam idete? Hej, skudni. Ženy nevedia drivovať. Poďme. Dobrý deň. Mám sa vynikajúco. Beer sales, poďme si... No inak akože však povedal týpek, že si môžeme kúpiť niečo pre seba, tak si kúpime Pivsony. Čiže musíme kúpiť ranch, strawberry jelly, tak poviem pekne po poradí. Ranch, ak dobre vidím. Potom strawberry jelly. Či by toto bolo strawberry jelly? Vyzerá to akož dosť rovnako. Potom tam musíme dať choco spread. Choco spread je čo, pána Beka? Dobrý deň, mohol byť neobezná pani? Dobrý deň, pani usmiata. Nechcete sa mi pozrieť? Hey son, do you work here? Iba tu robím. Why? Poviem... Toto si tu necháme a ideme hľadať mustard. Chlapci, vy si tu čo šprechtíte? Toto je med. Mustard. Teta. And speak of the... Čo vy tu? Vy, začni ste. Turner and Andy? Bro, your girl was just here. Čo? What was her name? Kara or something? Kara? Kar? Dude, I said they're not. Čo? Však ja neviem, o čo šprechtíte, chlapci. What happened to the other chick so quick? I didn't even realize. To bola tá žena, to bola naša holka? Holka to bola naša, čo nás skoro zrazila teraz. Don't listen to him, but dude, she bought
Tons of cans. Čoho? Ide asi trollovať, asi sa ešte nachlastať, chlapci, však nechápete to je. Vyzerá o dosť staršie bez make-upu. Že je viacej goth? Oh no. Dúfam, že to bola poriadna chick. Goth, heal energy. Anyways, dude, what are you... Čo to robíme? Mali by sme za ním došli, musíme dávať pozor, Alex he does... Weird, že je to weirdo, keď... Nech majú srandu. Tak čaute. How is it even going? Eve? Yeah, the quiet girl, it's pretty good. Nie, tá typka, čo sa s ňou bavíme, to čudačko, čo mi pošla... Wound self-defense, Teda vy, čo tu kúkate na to self-defense, prsatica? No dobre, poďme nakupovať. Čo máme, honey, a teraz čo ešte? Potrebujeme... Milk and eggs. Milk. Skôr kúpime toto. Milk a... Eggs. Poďme si zobrať nejaké eggy. Nejaký čokospreto. Ó, víno by som si kúpil. Hente mám doma. Chococops, Garnolis, boys, choďte do prdele. Môžem, chlapci, či vy ma nepustíte? Hľadám vajca, ak by ste mi pomohli. Bio? Chce. Poviem čo, get garden peas. Čo je nejaké peas? Peas, potrebujeme, hrach potrebujeme. Ale to není hrach. Come on. Apple juice, nechcete? Chlapci, nevideli ste tu oný hrach? Come on. To je hrach? Kúkneme sa na to. Neviem. Oh, garden piece. Dobre. Medball. Čo sa zlákol? Medball niekde tuto. Med. Real mustard, to nehľadáme med. To bol niekde med. Kamo, toto má tak lezina, nevyhnetá spieva. Morbidne omezná pani, furt prestaň prechádzať. No dobre. A teraz ešte... Uncle Tony's. Potrebujeme nejakú rýžu. Nesleduj ma. Rýžu. Rýža. Rice, ale potrebujeme Uncle Tony's. Dobre. Ketchup. Dobre, a potrebujeme ešte ten Choco spread. Curry sauce, to asi ne. Now with real fruits. Choco spread. Ale ja si to predstavujem jak nejakú čokoládku. Ha, vynikajúco. No dobre, boys. Ideme si po Choco spread. A potom... Toto bola Nutella? Oh môj bože. Thank for shopping. Poser sa, debil. Jak sa to vyprázdnilo. Nechcú ešte ice?
Ice Bucket Challenge. Poďme. Fakt idem do Rici, to vyzerá ako panelák. A v United States nie sú paneláky. My došli odtadiaľ to, ne? Poďme domov. Tak. Konečne sme doma. Yes. To čo bolo za zvuk? Asi niekto niekde padol. Dobre. Ja však vychcať sa ešte musím ísť. No fakt som omylom chcel niečo iné. Prší len celé, klasika. What the hell? Dude, you said you are not at Carson, right? You need to see this. Musíme si nájsť Roy Carson Divorce na počítači. Roy Carson Divorce. Poďme. Roy Carson, co-founder of BN... Čak, on hovoril nás, že jaký krásavec je náš Roy Carson. Čiže má nejaký problém, Hunter News, it's not usual for audience, niečo sa stalo. Nie, že tu nebudú chodiť nejakí fanúšici jebnutí. Čo? Ja som počul zvonenie? Jo, niekto bol at front doors. Môžeme skontrolovať vlastne na tom kamerovom systéme, čo má. Poďme kúknuť. Čo sa to tam skrýva za pána? Máme pohyb zaznamenaný. Nejaký súdruh tam stojí. Súdruh, čo tam robíte? No to je nejaký červený chlapeček. Dobrý. Nie, to je nejaký červený chlapeček. A má niečo, nejakú bagadžu tam má. No tak ale asi nikto, nejaký bolťák určite došiel. Počkaj ďalej. Prečo vychodil k nám bolťák? To bude určite nejaký vrah, čo nás tuto chytia. Tuto nám dá fin zo zadnej, dá nám penetration rating. Kto tam? Ja som si objednával pizzu. Your 1 million pizza. To není moje, to je určite jedlo, to ste si splietli, mali také podobné domy a ja som si ich splietol. Proste tak. No. Roy Carson. Kristi, tvoj, ty mrtka krpatá. Ďakujem ti za pizzu, súdruh. Teraz sa pakuj do ruky. No, čo by si rád? Či by mohol zostať u nás? Ty si nejaký určite uchylák. Keď mu povieme this is not my house, tak týpek dojde a tak nám sa podľa mňa hneď dojde, takže mu povieme, že či náš tatko je s tým v pohode. Tak, choď. No, presne bež.
Prečo by si tu zostal, keď máš auto? To bol nejaký úchyl. Počkaj, ja som to... Jo, to je bugnuté, keď držím Včko. Poďme sa nažrať. Počkaj, pustíme si telku. Dúfam, že tam už nepoje tá otrava. Pizza bola veľmi dobrá, aj keď pršalo. Developer týchto hier, môže sa ťa spýtať, čo toto je za televíziu? Ja chcem normálnu televíziu, však tu chodia samé debiliny, však toto budú normálne, toto je viac hororové než celá hra. No ešte žerem. Jaká dobrá muzika. Spooks. Roy Cars mi píše. Jo, on nám posielal. Evelyn Cooper. Good night, Noah. No. Good night, Eve. My name is Jack Barnett. I have been held hostage by Mr. Holland for 37 days. He makes me solve math work until my head hurts. I can't escape. Can I use the bathroom? Toto nebude delivery. No vôbec, idem sa kúknúť najprv. To bude určite ten uchylák. Telku idem potom. To je henta. Ja mám asi fakt nasrané v gaťach. Budem potrebovať novú plienku. Nejaký Pampers by bol dobrý. Kvetiny. How are you? What did you have for dinner? I assume... Asi to bolo, hej. Hej, určite to bolo. Poďme si dať tú pizzu, poďme si dať tú pizzu. Niekto síce beha okolo nášho domu, ale poďme si dať pizzu. Zas ten istý program, to tu furt opakuje, ako nej. No poďme. Kokotina. Už ideme robiť tú matematiku, no aj v tomto momente by som radšej robil matematiku než toto. A to ja matematiku moc nemusím vôbec. To je podľa mňa úplná blbosť. Poď na to. Kúkneme sa rýchlo. Dobre. Ste všetko v pohode. Dobre. Poďme robiť.
Robíme úlohu z matematiky, len tak my píšeme vlastne len úlohy. Teraz kamo, ja mám strejsť normálne 1:36 v noci. Alebo akože tak pod ránom. To bol ale Carson, ne? Ale... Carson... 5, 3, 8, 7. Ja mám caps. Carson 5, 3, 8, 7. Welcome, síce nám nejde síce nám nejde elektrina, ale toto ide. Keď sa deje? Tam niekto reálne bol, tuto niekto bol. Kde je dog? Toto není len tak niekto, toto nám nepíše niekto, áno. What did you, are you by cell, what are you keep ignoring, beware, prečo sme k nej furt hnusní, alebo k tomu človeku, you are being very maturing now, to neviem čo je. Fine, if you are gonna be, pokiaľ budeme takýto, aj tak nás nepotrebuje. Tot je viac hot. To sú tým mŕtky, ale to nebolo, ne? Ale náš pes čeká, podľa mňa ten pes by nás len tak nenechal. Kamo, kde som dával baterku? Dou, kde si? Aj tu si. Čo sa dialo, Dog? Takto ja by som elektriku v živote nemal. Keď som slávny človek, ty vole. Toto bola tá pýta hlúpaňa. To auto tam bolo predtým, čo to je tej typky, ne? No vôbec. You said we'd be students. Turn, this is not fine. Viem, že si to ty. Kde? Toto takto nebolo, to som si istý. To takto nebolo. I'm just a chill guy, ktorý ide robiť matematiku. Matika.
Tam chýba jeden nôž. Dog? Tu niečo prešlo. Ľudia, mal som vás rád. Ja mám zavreté oči. Ne, vôbec. Jo, ja by som nedičil do ryti, no ja by som volal Fízlákov by som ich volal. Andy, dude, you said Carson House. Can you send me Turner's contact, ask him to quit messing? Safe to je. He's messing. Chodí okolo domu, toto není coolové. Turner, prestaň do ryti. Andy Reynolds, jakže? Dude, he's in my place. Oh shit. Začal chcať, preto sme tuto. Jak attributed all that to lack of speed? No vôbec. Niekto sa hýbal. Douč. Tu sú dvere otvorené, to som reálne všimol. But the time I was engrossed in my own thoughts that idea never entered my head. Je teda tam, dude. Oh, this is really sketchy. Čo akože teraz? Tam je tá píča. Trošku som dal ten mikrofón až dolu zreálne. Neviem, čo mám robiť, vôbec neviem, čo mám robiť. Potrebuješ pomoc, Kara.
Noah. Ай-яй-яй-яй. Godoriť, žena. No ľudia. To bolo crazy, poďme to dohrať, skúsime to dohrať ešte. Fuj. Dobre ľudia, dal som to takto. Sme späť, tu za týpka, hej. Dobre. Ešte teraz mi je zle z toho, jak sa bojím. Čo? Však... Hovor, neboj sa. Ne, teraz to je hostovské, ne. Dobre, teraz pôjde do toho skladu kúknuť. Si tam? Čo chceš ty? Ty hnusania, I will be nothing. You need help, Kara? I know everything, no, but... Aspoň nie im junkie. Jo. Noah. Poďme. Necháme tú kurvu tam samo. Vynikajúco. Bežal som dole bokom a môj tatko zavolal polifízlov. Za ten čas, čo prišli, už ona odišla. Váňu, kde bývala, čiže videli sme, kde bývala. Kara, one of the first people I met on dating site. Čiže Tinder, tam sme sa stretli určite. Bola o 3 roky staršia, čiže mala 21, ak si dobre pamätám. Lebo tento typ mal 18. Od nás a bola cute, keď sme začali datovať.
ale po 2 mesiacoch našej relationship začala robiť drogy. Jak inak. Chcela aj pomôcť, ale nechcela. One day I had enough a breakupol som s ňou. Nechceli sme s ňou. Či bola nastraná. Čo strane chcela akože tých policajtov, že neurobila nič zlé. But of course, ale policajti jej to nezobrali. The reviews videli ten záznam, čo sme kúkali and it showed everything. Dobre. Áno, the moment she grabbed the kitchen knife. Áno, viem, však boli tam 3 nože a jeden tam chýbal. But thing that messed with me the most was the fact, čo nás najviac, že nič neukradla z domu. Bola veľmi pod efektom drog, keď nás hľadala. Hneď bola akože arestnutá na veľmi dlho. Tieto hororovky, oni nie sú o tom, že to je o tom podľa mňa, aby si sa poučil, že čo sa dokáže stať. Napríklad, túto typka začala robiť drogy a jak dopadla. Je to smutné, že nejaký človek takto môže dopadnúť. Dúfam, že vy moji sledovateľia tak nedopadnete, dúfam, že ani ja tak nedopadnem. Ale ďalšia deep hororovka. Dobre to robia, podľa mňa. Dáme si aj ďalšiu, určite hororovečku. Teším sa na to. No tak, ďakujem, že ste sa na toto video pozreli. Nezabudnite dať like a odber. A teším sa, že ste si mohli kúknúť toto video. A pokúsim sa natočiť aj ďalšie. A tešte sa na pred Vianocmi vyjde špeci dielik hororovečiek. Tak sa tešte, kúknite sa na to a pozrite si to určite. A tak ešte raz vás prosím, už asi po 4-krát dajte like a odber na toto videjko. Pošlite to, šernite to svojimi kamarátom, aby sme to dosiahli nejaký slušný počet odberateľov. Tak ďakujem, že ste sa kúkli a trošku im aj prdlo do gati ako mne. A čaute pri ďalšom videi. All